Srbsko patrí medzi európske krajiny, ktoré sa počas vojny na Ukrajine snažili udržiavať čo najviac otvorených dverí. Má dlhodobo blízke vzťahy s Ruskom, nepripojilo sa k západným sankciám voči Moskve, ale zároveň sa uchádza o členstvo v Európskej únii. A teraz do Belehradu prichádza Volodymyr Zelenský. Nie ako súkromný hosť, ale na svoju prvú oficiálnu návštevu Srbska od začiatku svojho prezidentstva. Na prvý pohľad to môže vyzerať ako veľký politický obrad. Lenže podľa dostupných informácií je realita zložitejšia. Srbsko počas návštevy deklarovalo podporu územnej celistvosti Ukrajiny, hovorilo o užšej ekonomickej spolupráci a o dokončení dohody o voľnom obchode. Zároveň však Belehrad nemení svoju základnú politiku voči Rusku a neoznámil vstup do sankčného režimu proti Moskve. Takže otázka znie: mení Aleksandar Vučić svoju geopolitickú orientáciu, alebo iba veľmi opatrne rozširuje priestor, v ktorom môže Srbsko manévrovať? Zelenský pricestoval do Srbska 7. augusta a išlo o jeho prvú oficiálnu návštevu tejto krajiny. O deň neskôr rokoval s prezidentom Alexandarom Vučićom v Belehrade. Po rokovaní obaja lídri oznámili záujem prehlbiť hospodárske vzťahy. Hovorili o infraštruktúre, energetike, potravinovej bezpečnosti a o dokončení príprav na dohodu o voľnom obchode do konca roka 2026. Reuters zároveň uvádza, že táto dohoda je pre Srbsko významná aj v kontexte jeho obchodných a európskych ambícií. Vučić zároveň vyjadril podporu nezávislosti a územnej celistvosti Ukrajiny, vrátane území, ktoré Rusko obsadilo od roku 2014. To je politicky významné, pretože Srbsko sa tým jasne stavia za princíp územnej integrity Ukrajiny. Ale zároveň tu vzniká prvý otvorený problém. Ak Belehrad podporuje územnú celistvosť Ukrajiny, prečo zároveň zostáva mimo sankcií proti Rusku? A práve odpoveď na túto otázku nám veľa napovie o skutočnej politike Srbska. Srbsko sa dlhodobo snaží udržiavať vzťahy s Ruskom a zároveň pokračovať v európskej integračnej ceste. Táto kombinácia nie je nová. Belehrad má s Moskvou historické, politické, energetické aj kultúrne väzby, ale zároveň je kandidátom na členstvo v Európskej únii. Podľa dostupných informácií Vučić počas stretnutia so Zelenským opätovne podporil európsku perspektívu Ukrajiny a hovoril aj o európskej budúcnosti Srbska. Ak si to zanalyzujeme, tak práve tu môže byť návšteva zaujímavejšia, než vyzerá. Pre Zelenského je dôležité ukázať, že Ukrajina dokáže nadväzovať vzťahy aj s krajinami, ktoré nemajú úplne rovnaký pohľad na Rusko ako Kyjev. Pre Vučića môže byť návšteva spôsobom, ako vyslať signál Bruselu, že Srbsko dokáže spolupracovať s Ukrajinou a zároveň si zachováva vlastnú politiku voči Moskve. To však ešte neznamená, že Belehrad sa rozhodol opustiť svoju doterajšiu rovnováhu. Vučić zdôraznil aj osobitnú otázku Kosova. Reuters uvádza, že Srbsko oceňuje neutrálny postoj Ukrajiny k otázke kosovskej nezávislosti. Kyjev Kosovo ako nezávislý štát neuznáva. A toto je veľmi dôležitý detail. Pretože vzťah Srbska a Ukrajiny nie je postavený iba na vojne s Ruskom. Obe krajiny majú svoje vlastné územné a bezpečnostné otázky a v niektorých oblastiach nachádzajú spoločný záujem. Pre Belehrad môže byť spolupráca s Kyjevom užitočná aj preto, že Srbsko nechce byť vnímané ako krajina úplne izolovaná od európskej politiky. Pre Ukrajinu zase môže byť užitočné získať podporu krajiny, ktorá má tradične bližšie k Moskve. A práve tu podľa môjho názoru návšteva získava svoj najväčší význam. Nie preto, že by Srbsko náhle zmenilo stranu, ale preto, že Vučić ukazuje, že jeho zahraničná politika môže mať viac vrstiev naraz. Samozrejme, nevieme, ako ďaleko bude táto spolupráca pokračovať. Dohoda o voľnom obchode ešte nie je dokončená a politická podpora Ukrajine automaticky neznamená zmenu v otázke sankcií voči Rusku. Rovnako nie je jasné, či ekonomická spolupráca povedie aj k širšej politickej koordinácii. A práve tu treba oddeliť symboliku návštevy od jej praktických výsledkov. Najzaujímavejšie na tejto návšteve je možno to, čo sa nestalo. Srbsko neoznámilo, že sa pripája k sankciám proti Rusku. Vučić zároveň odmietol tvrdenia o priamom poskytovaní vojenskej pomoci Ukrajine a podľa Reuters táto otázka ani nebola predmetom rokovaní so Zelenským. To znamená, že napriek veľmi viditeľnému stretnutiu sa základná pozícia Belehradu nemusí meniť tak dramaticky, ako by mohol naznačovať samotný obraz Zelenského a Vučića vedľa seba.
Vučić však zároveň deklaroval podporu ukrajinskej územnej celistvosti a podporil európsku perspektívu Ukrajiny. Môžeme to preto čítať ako určitú formu vyvažovania. Srbsko potrebuje dobré vzťahy s Európskou úniou, pretože jeho ekonomika je s európskym priestorom úzko prepojená. Zároveň nechce prísť o vzťahy s Ruskom, ktoré má pre Belehrad politický a energetický význam. A do toho vstupuje ešte otázka Kosova, kde Srbsko potrebuje medzinárodných partnerov, ktorí jeho pozíciu neoslabujú. Preto je možné, že Vučić sa nesnaží vybrať si medzi Moskvou a Bruselom tak jednoducho, ako to niekedy vyzerá zvonka. Skôr sa snaží udržať čo najväčší manévrovací priestor. Môj pohľad je, že práve toto je pri tejto návšteve dôležitejšie, než tvrdenie, že Srbsko mení stranu. Z dostupných informácií zatiaľ takýto záver nevyplýva. Skôr vidíme opatrné približovanie Belehradu ku Kyjevu v oblastiach, kde sa to dá sklbiť so srbskými záujmami. A tým sa dostávame k poslednej otázke. Čo z tejto návštevy môže zostať aj po odchode Zelenského? Jedna vec je diplomatická fotografia, druhá vec sú konkrétne dohody. Obe strany chcú pokračovať v príprave dohody o voľnom obchode a hovoria o spolupráci v oblasti infraštruktúry, energetiky a potravinovej bezpečnosti. Srbsko zároveň prislúbilo podporu pri obnove ukrajinských miest a pomoc v energetike a zdravotníctve. Ak sa tieto projekty skutočne rozbehnú, návšteva môže mať dlhodobejší význam. Nie ako vojenská aliancia, ale ako postupné budovanie vzťahu medzi Belehradom a Kyjevom. Pre Zelenského by to znamenalo lepšie vzťahy s krajinou, ktorá má stále blízko k Rusku. Pre Vučića by to zase znamenalo ďalší kanál smerom k Ukrajine a Európe, bez toho, aby musel okamžite meniť celú svoju politiku voči Moskve. Stále však nevieme, či sa táto rovnováha bude dať dlhodobo udržať. Ak by sa tlak na Srbsko zo strany Európskej únie alebo Ruska zvýšil, priestor na manévrovanie môže byť menší. A rovnako nie je jasné, ako sa bude vyvíjať samotná vojna a európska politika voči Ukrajine. Preto by som návštevu Zelenského v Srbsku neoznačil za veľký geopolitický obrad. Zatiaľ je presnejšie hovoriť o signále. Signále Kyjeva, že chce mať lepšie vzťahy aj s krajinami mimo svojho najbližšieho okruhu spojencov. A zároveň signále Belehradu, že napriek blízkosti k Rusku nechce zatvárať dvere pred Ukrajinou ani pred Európskou úniou. Podľa dostupných informácií teda nejde o to, že by Srbsko cez noc zmenilo svoju zahraničnú politiku. Ide skôr o pokračovanie veľmi opatrnej politiky balansu, v ktorej sa Vučić snaží udržať vzťahy na viacerých stranách naraz. A možno práve preto je táto návšteva zaujímavá. Nie kvôli jednej fotografii zo stretnutia, ale kvôli otázke, ako dlho sa ešte dá balansovať medzi Moskvou, Bruselom a teraz už aj Kyjevom, bez toho, aby jedna z týchto strán začala požadovať jasnú voľbu.